Slovensko prichádza nová spravodajská televízia. 24 hodín denne, 7 dní v týždni vám budeme prinášať všetky najaktuálnejšie správy. U nás máte istotu, že pracujeme len s informáciami z overených zdrojov. Profesionalita, skúsenosti a plné nasadenie v každej situácii. Tento tím vám prináša novú spravodajskú televíziu JOJ24. Nová spravodajská televízia JOJ24. Objektívne správy z overených zdrojov.